Interaktívne divadlo je jedným z kultúrnejších a zábavnejších spôsobov, ako rozptýliť pozornosť našich najmenších a učiť sa s nimi hrou. Kapitán Kotvička vie o tom svoje. Dnešná rozprávka sa volá Dobrodružstvo kapitána Kotvičku. Je to o tom, aby sa so mnou deti vydali na dobrodružnú plavbu, kde budeme hľadať najkrajší poklad. Nebudem prezradzať, že aký. A je to o tom, aby deti sa zapojili do takej interakcie, aby si to babkové divadlo tak užili a počas toho, počas tej plavby, aby naozaj pociťovali také krásne pocity. Skáčem jak na trampolíne. Dobre, zastavíme všetci. Prichádza prvé zvieratko, počúvajte. Výborne, uhádli ste, ideme ďalej. Zaujímalo nás, či v súčasnosti prešlo tradičné bábkové divadlo nejakými zmenami. Ja si myslím, že teraz je iné to bábkové divadlo, ako bolo predtým. Keď sme my boli mali, tak sme sedeli v divadle ako 5 peňazí. Teraz treba stále deti zapájať, úplne celý čas byť s nimi v interaktivite, lebo už dieťa nevydrží tak sedieť a pozerať, potrebuje ten mozog rýchlejšie reagovať, takže musíme aj my, babkoherci, stále niečo vymýšľať, aby sme tú pozornosť dieťaťa udržali celých tých 45 minút, čo hrám, takže je to iné to detské publikum teraz, ako bolo predtým. Nie je sa čo čudovať, dietky dnes majú milión virtuálnych možností, ako sa zabaviť i samé bez podnetu dospelého. To nám potvrdil i sám aktér. Ja si myslím, že je tou dobou, ako sa to všetko zrýchlilo, ako majú počítačové hry, telefóny, tablety, že ten mozog veľmi rýchlo pracuje a preto sa nudia. Potrebujú rýchle podnety, potrebujú zmeny, nálad a všetky tieto veci, takže celé sa to tak trošku zrýchlilo. No. A ako sa mu už niekoľkýkrát vystupuje v našom jedinečnom Empírovom divadle? Toto je krásne divadlo, nádherný park, tuto tie platany a všetko, krásne miesto. Naozaj veľmi sa mi to páči, že to tu mesto Hlohovec takto otvorilo a že tu bývajú tieto akcie, je to úžasné. Veríme, že sa so sympatickým kapitánom Kotvičkom uvidíme znova. Pre Hlohovskú televíziu Kristýna Nemcová.